Takže ahoj, ahoj. No, som späť. A túto misiu som už sa raz pokúsal prejsť, len to nevyšlo, takže musím nahrávať znova. Ja som toho cigána zabil ešte v aute. A jeho v aute zabiť nemôžem. Takže tak. Takže ideme na to. A na túto misiu sú nevyhnutné, že donúcovacie prostriedky, alebo že aspoň automat. Ne automat, ale auto. Mať. Má policajná hána, hej. Mere. Úsmev. Cvak. Aha. Dobre. Krásny si. Morec bez toto auto, hej. Bezdomovec, vypadni ho tam. A ty ma traf. No, tak som to presne chcel. Dobre, fajnovo, ideme. Vlastná hudba. Sorry. Zase nejde vlastná hudba. No, však je preto. Zase musím ísť hentade. Jaj, ne, sa kotúlam jak kotrmelec. Dobre. Tak, už sme dokotúlaní. Preskotenie cesty, jasné. Neskôr v ten deň, však ako inak. Dobre, toto sa mi ľúbi velice, preskočenie. Auto preč. Auto preč. Auto preč. Auto preč. Ne. Pomoc, oni ma chcú zabiť. Aha. To stačí? Áno. Toto auto nechcem, to je moc rozbité, je tam niekto? Není, je! On ma zabije! Malý život! Ja som prežil. Ja neverím. Toto mi odláhlo. Už tretíkrát robí tú misiu. No by som umrel. Ešte nemôžem kričať, lebo ešte nie som doma. Ale však snáď už doma, no. Ja tu nejaký extra domov nemám, ale však nevadí. Doskočil by som to aj dole, len sa bojím. O čoho? Však to sú nerozbitné autá. Toto. Ukážkové. Komu sa to podarí, dám mu 10 €. Nech nežerem. Ale presne na milimeter, takisto. Vás budem uznávať. A s týmto autom. A presne, aby bolo takisto rozbité. A presne, aby ste mali taký istý život. A presne v tejto misii. Keď spravíte, 10 € je vašich. Dobre. Docestovali sme. A my sa spomená. Dobre, uložíme. Dobre. Ja sa zatiaľ s vami lúčim pri ďalšej misii. Počkať, aká bude ďalšia misia? Hej. Už nie je na mape, na more. Niečo sa snad... Toto je ďalšia misia. Cezar, to som ja. Karlo, si v poriadku? Jasne. No, sestra sa bojí, počul som, že sa ti niečo poonililo. No, však poonililo sa mi. Dobre, ideme do otáznika, takže zatiaľ dovi, dopo.